krídla Ideme? Áno. a pripravím sa ľavá noha, špička, päta, hore ruky, prebudzanie energie dolu, klesám, otočím, polkrok dopredu, váham na zadnú, otvorím, žeriav rozprostie krídla, fotka, pokračujem ďalej, mávanie a oprášenie kolena, fotka, pokračujem, polkrok hrá na lutnú, fotka, pokračujem, doľava, otočím, doprava, podložím, vykročenie, prečesanie, fotka, dozadu, otočím, podložím ruku, vykročím a prečesanie, fotka, pokračujem, dozadu, dopredu, ruka cez ruku, dozadu, dopredu, nad hlavu, pomaly, dolu, fotka, výborne, od seba, zakročím, ustúpim, fotka, ďalej, druhá, kruh a 5, fotka, ďalší, tigriatla má fotka a cez ruku, dozadu, dopredu, otvorím, dolu, prekríženie, čakám sa, otvorím, dolu, pripúvam. Tým istým.